Kto sa stáva víťazom majstrovstiev slovenskej? Ideme od 3. miesta? Tak poďme od 3. Takže nebudem zdržovať a ešte raz poviem, keď som išla, tak som povedala, že nenápadne začalo, pokračuje to fantasticky, dostali sa na extrémne krátkom čase na medzinárodnú špičku a ja sa neodpustím bonmot, čo dokázali hokejisti, dokázali body artisti. Takže na 3. mieste, a ešte som chcela povedať, tam už pak nebudem zdržovať, tentokrát sa veľmi ťažko rozhodovalo, takže veľký obdiv všetkým, ktorí ste tu boli a už teda to 3. miesto. Je to Tibor Vrtík. Tibor Vrtík. Jeho modelka Miška a dielo Ako prasliepka s pravajcom pravdu hľadali. Aj keď sme ju nenašli, našli sme 3. miesto, takže srdečne blahoželáme. Kto odhalí 2. miesto? Stále to dáme predsedníčke poroty? Tak teda, ide vám to dobre, osvedčili ste sa, poďme aj na 2. miesto. Opakujem, bolo to ťažké, nevedeli sme sa veľmi dobre rozhodnúť, ale z tejto modelky aj tá, ktorá kreslí, ide neuveriteľne pozitívna energia a poznáme ju už niekoľko rokov a vie sa predať. Takže veríme, že budeme o nich počuť naďalej aj v medzinárodnej úrovni. A je to Helena Jordán z Kuhrovca. Helenka. Aj so svojou výborne prezentujúcou modelkou Petrou a ich dielo Tajomstvo stvorenia alebo Tajemství stvoření, tak to bolo originálne dané. Srdečne blahoželáme a veľa úspechov a hlavne teda čo sa týka toho spoločného života v tom manželstve, v tom želáme. A ja verím, že nezabudnete na maľovanie ani potom, keď už budete mať prsteň na ruke. Takže srdečne blahoželáme k 2. miestu. No a už čakáme iba na vyslovenie toho víťazného mena. Kto sa stáva víťazom? Takže víťazom sa stáva a zase si neodpustím. Opakovane sme sa pozerali a je to jedna prekrásna, precízna, čistá práca a tu sa stavím, o čo chcete, že tu medzinárodne úspeje. A je to Veronika Bokorová. Veronika Bokorová. Všetci videli aj to víťazné dielo, ktoré predviedla Romanka. Nie sme tu sami, ale tak sme to odhalili. Ja mám zimobrianky, ja teda neviem, že ako ste na tom vy ostatní, ale verím, že áno. Srdečne blahoželáme k víťazstvu. Ako už bolo povedané, ako povedala predsedníčka poroty, tak budeme držať palce aj v Mníchove. Mimochodom, aké sú tie pocity ešte predtým, ako dostanete pohár, diplom a ostatné ceny do ruky? Je to samozrejme vytúžený sen, lebo majsterka Slovenska som ešte nebola, česká už som a bolo to vtedy paradoxné, že na Slovensku bola česká majsterka a v Čechách som bola ja Slovenka majsterkou, takže konečne Slovenka Slovenková som to ja. Bolo to na čase. Držíme palce v Mníchove ešte raz. Všetko dobré.